Krásny dobrý deň. My sme v Pepku, prosím vás. To je Pepko? A máte otvorené? Dobre, dobrý deň. Dobrý deň. Áno. A môžeme si nakúpiť u vás? Áno. My by sme chceli jedny fialové botičky. Tak, výborne. Koľko to bude peniažkov? 20. 20 eur? Nech sa vám páči. Ďakujem. Tak, ďakujeme. Dovidenia. Dovidenia. Joj, bože, neviem sa na nich vynadívať. A taká som z nich šťastná, lebo stále sa robia nové. Nové púčiky, čo ma teda nesmierne teší. Pozrite tu, koľko ich je nových. Aj tu, aj tu, aj tu. No a z tých, ktoré už boli vysušené, som pooberala tieto sušenky a tu som dala tri také kvôbky, čo by mali byť semienka, ale neviem, čo z toho sú semienka. Či sú to tieto vecičky, alebo sú to tieto vecičky, alebo sú to tieto vecičky. Všetky tri vyzerajú ako semená a všetky tri sú úplne iné. No. Tieto sa na seba podobajú, ale niektoré z týchto sú iné ako tieto. A tieto biele sú úplne iné. Takže vôbec neviem, čo z toho sú semena a čo sa má vlastne potom sadiť do zeme. Našla som takú aplikáciu, volá sa to, že Filmbox. Tam hore vidíte. Priatelia, takže tuto máme film starý. A ten teraz ideme skúsiť dať do digitálnej podoby. Viete čo, som z toho trochu sklamaná, lebo fotí to v otrasnej kvalite. Tu som ja ako malička, takto sa mi to podarilo najlepšie odfotiť, ale tiež to nie je bohvie čo. Steli, pozri, to je maminka, keď bola taká malinká ako ty. To som ja. A toto je asi najlepšia fotka, ktorú sa mi podarilo spraviť z filmu. Ale keď si to porovnám s reálom, čo mám normálne fotku urobenú, tak je to neporovnateľné. Toto je otras. Takže neviem, možno keby ste sa s tým lepšie pohrali, tak by to šlo, ale mne sa to moc teda nepodarilo. Toto som inak ja ako 12 alebo 13 ročná s chameleónom a to je môj Havko Molinka. Aha, tam si to musíte dať na takéto pozadie. Aha. Keď kúpujeme, tak sa ťažko natáča, lebo to chceme rýchlo stihnúť. Marek ide potom skoro dneska z domu, za chvíľu už aj, takže len v rýchlosti vám poviem. Boli sme v Kauflande. Polovica Kauflandu mala rúško takto pod nosom, správne? Uh-huh. Ďalšia štvrtina ho mala takto pod bradou, správne? Správne. A ja som to videla a hovorím si, ja sa na to môžem akurát tak vysrať, tak som si ho dala dole. Všetci tam takto chodili, ešte aj ňufo ho mal takto tuto dole pod perou. Dojde za nami pani a povie, prosím vás, nemáte rúško? Ja hovorím, mám. A ona, tak vás poprosím nasadiť ho, lebo potom musíte ísť odtiaľto preč. A ja už hovorím si, že tak toto je už vážne vrchol. Tak všetci tam mali dole to rúško, len ho mali proste zahodené za ušami, ale mali ho takto dole. Ja som ho mala úplne dole a to je problém. Ja som sa aj spýtala, z akého dôvodu si ho mám nasadiť, keď ostatní ho majú všetci dole. A jej odpoveď? Lebo sa to patrí. Lebo sa to patrí. Takže nie preto, že je to ochrana zdravia, ale preto, lebo sa to patrí. Takže tu nejde o záchranu zdravia, ale tu ide o to, že máme byť proste poslušní a hotovo. Áno? Ňufo potom sa jej pýta, takže to je v poriadku, že ja ho mám takto dole to rúško, ale ona, že ho nemá, tak to je problém. A ona, ja som jej ešte aj povedal, že ja nie kvôli vám vzlom, ale vy odo mňa niečo vyžadujete, tak ja sa vás pýtam, aby ste mi povedali na základe čoho. Jej odpoveď bola, lebo na ministerstve povedali. Lebo na ministerstve povedali. Chápete toto? Lebo na ministerstve povedali. On sa pýtal, že teda, že či je to OK, že on to má takto dole. Došla tam vedľa mňa pani, táto mala tiež takto túto dole pod bradou. Hovorím, takže táto pani to má dole, to je v poriadku, ale mňa tu sekirujete za to, že som si to dala z tých uší dole. A tá pani sa do toho zamontovala a hovorí, no a čože to mám dole, však keď ma upozorní, tak si to zase nasadím.
pani akože bola mimo úplne. Nejde o nič iné, iba o to, že proste keď budete neposlušní, tak vás upozornia, potom si to poslušne zase na chvíľku nasadíte a zase môžeme ísť ďalej. Ale keď niekto proste povie, že to je celé na hlavu, že ja to proste nosiť nebudem, lebo nemá to žiadny benefit, naopak sú stále sa množia informácie o tom, že je to škodlivé, o škodlivosti dlhodobého nosenia. A keď poviem, že proste to nosiť nebudem a že jednoducho to nemá to ani hlavu, ani petu, tak som za zlu, to som neposlušná, ale ona, že si to proste, že to proste má na tých ušiach, tak to je znak poslušnosti a keď ma upozornia, tak potom si to zase na tú chrapu natiahnem a bude všetko v poriadku. Pani tam hovorila, že nikdy sa to nezmení, lebo Slováci, čo takto frflú v obchodoch, neprídu na protest. A ty tam prvá si stála. Hovorím, kúkam na ňu, že vy akože čo ste sa tu teraz rozhodli. Hovorím, najviac neznášam, keď sa niekto takto postaví a začne hovoriť Slováci, však takí sú Slováci, nič nepovedia, len tu v obchode na predavačku. Ja hovorím, ja tie pani predavačky nič nehovorím zlom. Ja som sa jej prvá neprihovorila, ona prišla prvá za mnou a začala tam odo mňa niečo vyžadovať, tak sa jej normálne pýtam na základe čoho. A jej odpoveď, lebo sa to patrí, alebo lebo na ministerstve povedali, nie je pre mňa dostačujúca na to, aby ja som si zakrývala moje ústa a nos, cez ktoré dýcham, ako každý normálny človek by mal. Proste čo to je na hlavu padnuté nariadenia, príkazy, zákazy a debilné proste buzerácie. No nebudem to robiť, nebudem, lebo to nemá ani hlavu, ani petu, ani nič. Ešte tá pani predavačka hovorí, ale ja s tým nič neurobím, čo s tým ja môžem urobiť, povedala. Lebo ja som jej vysvetľovala, že vám to není blbé, že vy ste sa tu zamestnali s nejakým cieľom, že budete prekladať, vykladať, obsluhovať ľudí. Ja to bola akože SBS-kárka, ľudko. To bola SBS-kárka? Áno. A jak to ty vieš? Čiže mala tričko SBS. Tak túto pani, keď dali, akože zamestnali ako SBS, tak to neviem, však som na ňu fúkla a skoro sa rozpadla. Vieš, však nevedela nič. Dobre, SBS-kárka, však dobre, je tam SBS-kárka, tak má sa starať o bezpečnosť, aby tam niekto nekradol, aby tam niekto nenapadal druhého a tak ďalej. A nie to, aby ona tam za mnou chodila a buzerovala ma za to, že nemám rúško pre Kristoverany, keď ostatní všetci to tam mali dole. Potom sa tam pristavila jedna pani a takisto povedala, máte pravdu, máte úplnú pravdu a dala si to aj ona dole, lebo proste je to bože, teraz neviem, ako sa povie to slovo. Neviem, vypadlo mi to, to je jedno. Je to proste trápne a hlúpe, že sa tu na niečo hráme. Hráme tu nejakú primitívnu hru, ktorá nemá so zdravím a s ochranou zdravia nič spoločného. Je to len čisto o tom, aby tu z nás vybudovali poslušných panačikov, ktorí budú robiť to, čo sa im proste nakáže a nič iné. Nebudú vyskakovať a nebudú si robiť po svojom, lebo to je nežiaduce. Vás to baví takto otravovať ľudí? Normálne som sa aj pýtala, akože, že veď toto ste asi nechceli zrobiť, keď ste sa tu zamestnali. A ona mi na to hovorí, máte pravdu, nechcela, ale čo už ja môžem len robiť, som takáto malička. A ja hovorím, no ale tak toto keď si všetci povieme, tak potom sme v prdeli. Môžete robiť veľa. Vy ako zamestnanec môžete kontaktovať vášho zamestnávateľa? Nech povie svojmu zamestnávateľu, že nebude šikanovať ľudí. Je to trápne a primitívne pre obidve strany, aj pre toho, ktorý dojde a buzeruje vás, aj pre toho, ktorý proste je buzerovaný a proste cíti sa ako nejaký zločinec, ktorého došli napadnúť za to, že ja neviem, čo hrozné urobil. No ohrozuješ zdravie, lebo si zdravý a nemáš na papuli prekryté nejaké prekrytie úst. Ja neviem, už toto keby sme povedali niekomu pred pár mesiacmi ešte, tak by na nás kúkal, že preboha živého, šibe vám, to sa nemôže v živote stať. A pozrite, koľko málo stačilo na to, aby sa ľudstvo totálne zbláznilo. Pre mnoho ľudí teraz toto, čo som tu rozprávala, je akože si povie, bože môj, zase tá Kvietková musí niečo rozprávať a ešte aj obťažuje tam nejakú predavačku alebo SBS-kárku, ktorá s tým nemá nič spoločné, ale to je omyl, oni s tým majú veľa čo spoločné, všetci s tým máme niečo spoločné, pretože každého sa to dotýka. A keď vy ako zákazník dojdete do obchodu, kde chcete minúť svoje peniaze a chcete sa normálne nadýchnuť, to bož, keď tam všetci ostatní majú tie rúška proste pod bradou. Hej, takže nikomu tam na tom nezáleží. Všetci to majú len preto, aby ich niekto ďalší neotravoval.
tak je predsa na hlavu, aby ste rešpektovali, že vás tam dojde niekto šikanovať s nejakými otravnými poznámkami o tom, prečo nemáte prekryté horné dýchacie cesty. To proste všetko teraz zvaluje na ochranu verejného zdravia, ale to, že poškodzujete vašimi nejakými buzeráciami naše psychické zdravie, tak to už nikoho absolútne nezaujíma. Nielen psychické, ale aj fyzické, lebo proste na mnoho ľudí toto pôsobí, že už koľké mesiace nás to nutia nosiť a tá imunita a to dýchanie je úplne v prdeli. Budete mať škodu. Nemali ste si robiť takú škodu s nami? Bože môj. Pozri, čo ti dávate takú škodu. Teraz zase som jej dala z tej zmrzliny, čo som vám hovorila, že som z toho robila. Ja som asi nepočula, lebo vykladám nákup a šuštím tam s kadečím, tak som asi nepočula.